Už dosť! V dnešnom videu si povieme, prečo ma štvú trailery na ruský svet znovuzrodenie vytvorených pomocou umelej inteligencie a aký dopad to má na celú franšízu. Takže sleduj do konca. Na začiatku si povieme určité veci. Za prvé, trailer na ruský svet znovuzrodenie ešte stále nevyšiel, ale za mňa to bude každú chvíľu. Za druhé, prosím vás, neklikajte na žiaden uniknutý trailer na ruský svet znovuzrodenie. Všetko je to fake. Tí ľudia iba chcú, aby si na to klikli a kúkli si to celé, či náhodou tam nie je nejaká nová fotka alebo uniknutý záber, ale není. A z tohoto môžu samozrejme dostať aj nejaké peniaze. A prečo nechceme financovať nejakých blbcov, ktorí nám žiadne nové informácie neposkytnú. Napríklad ja sa vám snažím dávať všetky informácie, ktoré som zachytil a samozrejme dávam tam aj štipku mojich teórií, ale na slovenskej a českej scéne poznám ešte ďalšieho fajn typka, volá sa Ruská franšíza. Do popisku vám dám link na jeho kanálu. No a poďme si teraz povedať, prečo ma to vlastne štve a prečo to podľa mňa do budúca pre ďalšie filmy veľký problém. Štve ma to z toho dôvodu, že ľudia zapnú YouTube a zrazu im tam vyskočí Jurassic World Rebirth First Trailer. No jasné, že veľa ľudí na to minimálne klikne, niektorí si to pozrú aj do konca a najhoršie na tom to, že tam nič prevratné není. Len pomocou umelej inteligencie dajú fotky do pohybu, popridávajú tam zábery z ruského sveta nadvlády, poprípade tam aj dajú zábery z iných filmov, napríklad z Godzilla a je hotovo. A to je všetko. A aby ste videli sami, že to tak naozaj je, tak si dve také videá pustíme a rozobereme si ich. OK, tak teraz si ideme pozrieť nejaké tie údajné trailery na ruský svet 4. Čiže tu som si vybral nejaký ten jeden, tak poďme sa ho pustiť. 5 years after the chaos, dinosaurs are facing extinction. Their habitats are disappearing. Oh, that's why it came to me. This isn't just... Tu môžeme vidieť, že to AI je strašné zatiaľ. Keď tu bola Scarlett Johansson. Their habitats are disappearing. Oh, that's why it came to me. Toto. To je ako vám je jasné, že to je Claire, dúfam, že to vám to je jasné. Ale ako spojili doslova, že Claire a tu Zoe Bennett dohromady, ako vyzerá to strašne. Vyzerá to zatiaľ strašne, no. No, poďme ďalej. This isn't just a mission. It's our last chance at survival. What were you working on? We brought them back, believing they could coexist with us. 100%. We need to secure those DNA samples before it's too late. How much time we have? Before the night comes out. They want to cause their extinction for a second time. If we do not stop this, its reign of the world will rebirth. OK, vidíte, nič sme sa nedozvedeli, nič nové. Iba zábery, ako som hovoril, z ruského sveta nadvlády, z zániku ríše, občas nejaký záber z ruského sveta jednotky a nejaká tá Godzilla, King Kong a neviem čo. Čiže nič nové, no. Ešte tam ďalšie video. No a tu je údajný teda trailer, tento mal byť akože pravý. No pozrite si ho sami, ako je toto, budete sa fakt čudovať, čo to je. Prepáčte, ale tam už nič není, ale ako Zoe Bennett ako
Raptor? Tak to je... kam sme sa to dostali? Kam? Jako... Vyzerá to strašne. Strašne. Ešte aj tento logo... To logo, kúknite. Ani to nie je pravé. Lebo vyzerá... Farbou vyzerá inak. Tuto ako... Neviem, či to je ako... Či má chorobu, alebo... No, strašné. Strašné. Na sebe. Čiže... Vidíte, zatiaľ sú tie... trailery na Ruský svet znovuzrodenie úplný fake. Dá sa to našťastie rozoznať. Ale... čo bude o tie 3 roky, to nechcem ani ľahšie vedieť. To... No nič. Ideme späť na video. Prečo si myslím, že to môže do budúcna škodiť celej franšíze? Umelá inteligencia, teda AI, sa vyvíja veľmi rýchlo. Áno, je to dobrý sluha, ale za chvíľu sa môže stať veľmi zlým pánom. Nehovorím, že to bude rovno o rok, ale trebárs o 3-4 roky, keď bude ohlásený ďalší film, tak si video môže byť tak dobré, že ich len tak ľahko nebudeme môcť rozpoznať, či sú pravé, alebo nie. Náhodou sa tam objaví záber s Spinosaurom a ľudia si budú hneď myslieť, že sa tam objaví. Toto bol len príklad, ale môže to byť niečo, čo si fakt budeme myslieť, že sa tam objaví. Ako to bolo v údajnom uniknutom traileri na Twitteri, že sa zrazu Zora Bennett stala Raptorom. Teraz sa to dalo ľahko rozpoznať, ale čo bude o 3-4 roky, to nikto nevie. Ale čo viem, že by ste mali robiť je dať odber a zapnúť zvonček, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. A keď už ste tam dole, tak dajte rovno aj like. Pomôže to algoritmu a rýchlejšie sa to môže dostať k ľuďom, aby to vedeli a dávali si na takéto podvody pozor. Jo, ja viem, že toto video je trošku kratšie, ale nebojte, tento rok vám to všetko vynahradím a bude to proste bomba. Máte sa na čo tešiť, či to bude reakcia na oficiálny trailer, alebo keď vyjde samotný film Ruský svet znovuzrodenie, tak to robím reakciu, ale v lete budem makať, aby vychádzali videá minimálne jedno za týždeň. A od septembra do decembra by malo tiež vychádzať jedno video za týždeň. A proste bude to bomba. A zatiaľ, čus!